Haló, mami? No, mne sa v tej Číne páči, ja si tu zostanem. Dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizóde Gogo a Robo in China, alebo Shisho Zisho Zazi. Naše další tolky nás nezavedly nikam jinam, než do Šanghaje. Do gigamesta s 25 miliónmi obyvateľov. Som myslel, že ten ostrov, ktorý tam máme menovať, uznávaš ako samostatné územie, ty. Nie, som japonská blogerka. Hello, bonjour, madame, monsieur. Tuto máte pocit, že ste teleportovali späť do Európy. Nachádzame sa v časti French Concession, čo skoro 100 rokov patrila pod francúzskú kontrolu, pretože Číňania prehrali jednu vojnu. Je tu najviac hipsterských kaviarní, ako vidíme okolo seba. Ľudia sa obliekli, ako keby vytiahli najlepšie veci zo svojho šatníka Emily in Paris a váš typek dojde jak Stoker American, no. Za mnou je budova Wukang Mansion, toto je Wukang Road, najviac turistov. Víte? Kúsok za liter. Poďme si dať kávu, pivko, vychutnať si krásnu architektúru a proste vibe. A tak sme sa rozospatí bez rannej kávičky vydali objavovať časť French Concession, kde žijú diplomati a rich Chinese. Šanghaj, aj stromy tu majú kamery. Pozrite, aj bez kávy je nápaditý. Ale hádejte, co tak Dana může po ránu víc zaujmout než káva. Kámo, pozri, aký výber vín, ale to není tak podstatné ako to, že tu je čapované Asahi a koktejly do ruky. Fireball! Oh my god, jaký market. Can I have one Asahi, please? Wow, to je top. A teraz išiel okolo policajt. Top. Kámo, oh my god. Nemůže začít. Už iba zobrať bike a môžem ísť z Buzin na Kruzin. Tu chodia tak pekne oblečení ľudia v značkových veciach, očividne majú vkus. Když chceš niekto bydliť štádie, no. Pomarančový fresh, potrebuješ vitamíny, proste milión ľudí, všetci kašľú, chrchlajú, dýchajú, posilňovať imunitu. A takže v tom nic není, ale nic jiného než ten džuk. Je tam trošku bajža, no. Tak hezké poledne vám přeju, přátelé. It is 5 o'clock. Víš, jak sa hovorí, it is 5 o'clock somewhere. Úplný Američan, pozeraj. Mineráločka, džusiček, vybavený rifle, New Balance. Yes, a pozri, čo oproti Nibble Store. Keby ma náhodou došlo, ako keby som bol späť doma. Naša opačná pyramída z Bratislavy, lenže červená. Majú tu v realite postavenú. Ak budeme stíhať, pôjdeme mrknúť. Nachádzame sa v koloniálnej štvrti The Bund, ktorú postavili Briti, Francúzi a bolo to obchodné centrum starej Číny. A na druhej strane pred 30 rokmi nič nestalo. Teraz tu jazdia City Sightseeing, Boozing and Cruising through China episode, I don't know which one, but it's great. Paywall, link v popise. It's worth it, musí financovať Peugeot. Fakt mi pripomínajú tie budovy samurajské helmy. Jak majú tie dve antenky, jak Bank of China v Hongkongu, toto takisto. Je taká energy. Taká temná energy. Tohle by nás fakt zajímalo, k čemu to je. To sú normálne obušky. Oni sú tam, to je normálne voľne odňateľné. Kámo, ten materiál to je jak také veľké dildo, ešte ak to je vrobkované pre väčší požitek. Sa to tak zhúplo, keď som to držal. Nebudem klamať, trošku Václavak vibes. Všetko shiny, predražené. Čo sme tu, sme ešte nemali crab dumplings a tento stánok ma pýta, hello, can we have crab dumplings, please? To je top, to som videl u Donnyho vo vlogu. Máš taký veľký dumpling, ktorý je plný vývaru. Dostaneš slamku, nabodneš to a vycúcáte to. Bam! A to je horúce strašne, tak chvíľku počkáme. Ďalšia vec, čo odporúčam, sú vysmažené chobotničie guličky. Very, very tasty. No, oops, shit happens. Jo. Je. Papo Boost. Dobre, dotankované. Tak, a chcel by to niečím zaliať. To je jaká náhoda. Pozri, to je literally 50 metrov ďalej. Ani ne. 30, 20. Jo. To je kámo, pravý Irish Stout. Robko, saturuj sa, poď. Jak končí táto séria, sme sa dostali do štádia, keď už máme chuť na naše veci, typu Bevelské klobasa, Bavers klobás. Ňam. Komunizmus je cesta! Ňam. To ona povedala, komunistická mačička, ne ja. Nikdy. Ja som kapitalista. Nevidíte to? Čas na reklamnú prestávku. Budem stručný.
Ďakujeme, Bubo, že nás sem zobrali, poskytli nám ubytovanie, letenky a support on the ground, pretože Čína nie je vaše bežné Chorvátsku pri mori. Potrebujete v takýchto destináciách trošku odvážne podporu. Kódik GOGO10, cestujte s Bubom, they're the best a tešíme sa na ďalšie dobrodružstva. Teraz pokračujeme v tomto. 7 metra v Šanghaji je tá najdlhšia na svete. Má cez 800 km a každý rok sa predbiehal prvenstvo s Pekingom, ale v najbližších rokoch plánujú prekonať 1000. Jazda extrémne lacná od 40 centov do 1 eura. Zaplatiť môžete buď vízou, takže sme sa vyflešovali, že musíme mať Alipay kvôli tomu, alebo pre lokálov tu už majú dokonca facial recognition. Mr. ChatGPT povedal, že C-špičku je tak plné, že vás musia tlačiť dnu, ale sme tu tretí deň a ani raz sa nám to nestalo a jazdili sme hore-dole. Pri vstupe vás preskenujú, či nemáte náhodou nejakú bombičku. Ale je to také laxné, že takto idete okolo, vyzerá to jak Ghana a typka je, že... South Plum Tailoring Center. Ako sme boli v Shenzhene na markete s elektronikou, tu sú custom obleky za 24 hodín za 100 €. Od vymysel sveta shoutout Donimu. Asi si nebudem chcieť dať ušiť The Gimp Suit z Pulp Fiction. On mal na to gule. My si dáme s Robkom niečo a ešte nejakú Korean skincare potom a we're gonna be so bad, baby. OK, teraz to začne byť trošku psychický nátlak. Ešte, že sme si dali malý nibble. Lebo každý ťa bude chcieť stiahnuť. Vieme, aké sú trhy. Vieme, aký je Dano. Držme si tvár. Tá hudbička? Už to začína. To tady nebudem aj copyright, sa nebojím. A budeme muset zjednat aj Robert, to mi pomôže. A jako to jsme říkali, jako nenech se uvařit hnedka na prvním shopu, jo? To není prvý. Does it take to make a coat? Yeah. 3 days? 3 days? We have 48 hours, 2 days. 2 days, okay. He's tailor. Hned potom, co Daniela klofli, šel tvrdě vyjednávat cenu. No toto zjednávanie, to bude ešte zábava. Too much. No, because you. I was born this way. Yes. 100 až 150 $. Ne, maximum dám tých 1000, to je 150 Yes, $. this price I can discount. No, fú. Nemôžem za to, že som tak vysoký. 1700. Yes, this price. Okay, But because first time. this- Okay, I write here. Tak sme najprv vybrali farbu, Táto by som išiel do tej zelenej asi radšej, že? matroš, No, to je podobné, no. typ strihu Without the pocket, yes. This. a potom si ma ujco odmeral. A little bit wider. Okay. Oversize, good. Pretože budem cvičiť, keď jednou, vieš, bráško. Ramena, že sa nevojdem do dverí. A strejda Chu se mohl pustit do práce. And are you sure 48 hours is enough time? Yes. You are fast. He first make you. Wow, okay. Yeah. Okay. Máme zmluvu. Thank you. Okay, we're excited. Deal 18 after Yes, lunch. yes. Okay, šešený. A predtým, ako mi stihli ušiť kabátik, sme išli pozrieť starú štvrť Šanghaja. Niečo ako keď do Google zadáte How does basic bitch China look? Vole, dám si mentolku, daj si jej ty. Starý Šanghaj. Ten, čo nezbúrali, ale nechávajú si ho a nechajú ho kvitnúť ako takú krásnu čínsku kvetinku. Renovovali to ako trhy, sú to extra predražené merch shopy, striebro, čaje. Čajky? No. Dobrý večer, môžem sa opýtať, kde nájdem takú peknú čapičku, ako máte vy? 你好，有什么可以帮您？ You have a really beautiful market over here. Where can I find the toilets, please? Because my time is running low. Do you know a guy from Slovakia, my home country, who's named Robert Fico? 时间到了，期待下次对话。 Čo robil? Ona sa zatvárala k dementorom, povedem, ma vystrašila. 跟指名 Mať Daniel Extra Cash, tak si ho v tomto predstaviť vieš. Preto link na Hero Hero je v popise, teraz na to nemám cash. Takže... Hero. Takže uběhlo 48 hodin od toho, co jsme tady byli naposled a šli jsme se podívat, jak se to pánovi podařilo. Hello! How are we doing? Výborne podľa úsmevu. A, pěkná barva, kámo. Pěkná barva, dobrý začátek. Dobré. Ty vole, tá farba, ten materiál. Sa pozri tam je týpek v odraze. Dobre. Guga robil v Číne klesy. Very nice, sir. Yeah. Mám širšie ramena, to je super. Chápeš, lebo idem zvedať váhy. Jak by povedal band, budem zvedať tiežky váhy, takže... Amazing, jak sa teší pánstvo, to je super. You're the best. You handsome guy. Ty vole, typek je dobrý, kámo.
Mr. Jacob Fagerenets. My favorite stylist in the game. Kúkam. Kámo, niečo cez 200 €. Hej. Dobrý. High A čo fashion. to je za materiál? Lower Shanghai. A to je kašmír. Tady si ti to trošku... To je na schvál, kámo, idem cvičiť. Let's go. Trošku bych to proložil ešte. To mi povedala Anička, že ti jebe ti moc. To je kašmírový kabát, minimálne 20. Gogorabo z budúcnosti späť do videa. 144, the only solution to your suits and beautiful coats. Let's go. Bye bye. Shanghai, lepšie jak Peking. Bitch. Šejšema napolitánky, vydržali ste ďalšiu časť Gogo a Robo v Číne. Šanghaj je za nami a čaká nás prekvapivo Paris. To je chyták. Tak počkajte o týždeň. Hoďte like, zvonček a v popise máte Hero. Potrebujeme podporu, preto len stále začíname na tomto YouTube. Sú to len 3 týždne či koľko. Sledujte. Čus, papa pusu. Paša Panda sa lúči. With a beautiful day in Paris. Architektúra nie je prístupná verejnosti. Ale tu niekto oprel veľkú tabulu o Monolízu. Oh mon ami. Eiffelovka. Pigeon sheet. 5 €. Oh!